s Bohom družice. Vidieť chcem smotánok tisíce. Prvý deň letí do sveta. Šťastím sa ako disko guľa trblieta. Druhý deň hlávku zmotanú má. Pozvaná bola do Telerána. Tretí deň na smrť znavená. Padla k nám hviezda vyhorená. Vrhli sa na ňu siete sociálne. Teraz už plakať bolo celkom márne. Bola raz malá hviezdička. Zviedla ju hviezdna celebritná cestička. Umrela hviezda malička. Končí sa o nej pohrebná pesnička.